Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká ma level Spojené kľúče. Smerníky spájajú kľúče s dvermi. Ciele získaj debničky s diamantmi. Bonus: Vidiečania musia prežiť. Vidiečania ti otvoria dvere, aby sa dostal ku truhliciam s diamantmi. Vidiečania s kľúčmi sú navzájom spojení ako spojený zoznam. Zoznam začína najbližším vidiečanom. Na nájdenie druhého vidiečania v zozname použijeme vlastnosť Next prvého vidiečania. A na nájdenie tretieho vidiečana v zozname použijeme vlastnosť Next druhého vidiečana. A tak ďalej. Ak vlastnosť Next neukazuje na ďalšieho vidiečana, tam sa dostali na koniec spojeného zoznamu. Poradie vidiečanov zodpovedá poradiu dvier. Postupne ich teda posielaj otvárať dvere. Na riadku 4 si nájdem najbližšieho priateľa. Na riadku 5 si vytvorím index dverí. Ten index bude začínať od 0. Na riadku 6 si zistím vzdialenosť medzi dverami. Bude to 12. Keď si pozriem súradnice prvého bodu, 20, 34 a tu mám 32, 34. 32 minus 20 je 12. Tak ten spojený zoznam začína tým prvým vidiečanom. Uložím si ho do premennej aktuálny vidiečan a v cykle while true prejdem všetkými tými vidiečanmi, ktorí majú kľúče. Zistím si pozíciu, na ktorú ten kľúč položia. Ako sme si už ukázali, prvé dvere začínajú na súradniciach 20-34, presnejšie povedané ten krížik. No a potom sa to bude zvyšovať ten stĺpec o vzdialenosť medzi dverami, čo je 12 a krát index dverí. Takže toto bude väčšie o 12, toto bude väčšie o 12 krát 2, čiže x dostaneme 44. A tu slepec bude väčší o 12 krát 3 oproti prvým dverám. No a prikážeme aktuálnemu prvku zoznamu, spojeného zoznamu, na ktorom sme, čiže vidiečanovi, aby položil ten kľúč na danej pozícii. Každý vidiečan vie, kto za ním nasleduje, takže prístup k tomu nasledujúcemu vidiečanovi získame pomocou tej vlastnosti Next. Čiže sa nám zmení hodnota tej premennej aktuálny vidiečan. Ak ten vidiečan už nebude ukazovať na nikoho, to znamená hodnota tej premennej bude None, vtedy ten cyklus while true ukončíme. Zvýšime index dverí o 1. Ešte vždy, keď pošleme toho vidiečana, aby položil kľúčku dverám, čiže aby ich otvoril, tak potom ho aj vrátime k hrdinovi, aby neboli vystavení vidiečania útoku tých kostier. Tak pridáme sem ďalší príkaz pre aktuálneho vidiečana. Tým príkazom bude presun a presunieme tých vidiečanov na pozíciu hrdinu. No a keď sú dvere otvorené, tak sa dá do akcie hrdina. Bude hľadať najbližšieho nepriateľa. Bude hľadať najbližší predmet. Ak nepriateľ bude existovať, tak na neho zaútočí.
Inak ak bude existovať predmet, tak ho pôjde zobrať na jeho pozíciu stĺpec riadok. No a inak, ak nebude vidieť ani nepriateľa, ani predmet, tak ho nechám presunúť niekde sem, 64 35. Tak vidiečania postupne otvárajú dvere a presúvajú sa k hrdinovi, aby neboli vystavení útoku kostier. Hrdina ide do boja. Najskôr musí pozabíjať kostry a teraz získa truhlice s diamantmi. Kto je ďalší?